Len sa na ňu pozrite, počíta peniaze. Rovno v strede ulice. Čo ak ti ich niekto vytrhne? Potom prídeš za mnou s plačom, že chceš ďalšie? 5000, počítala som ich aj v banke, ale občas sa mi stane, že sa pomýlim. Nech je poriadok. Oskan, ako lacno si ma odbil. Čo za peniaze sú 5000, Oskan? Je to kvapka v mori. Každý človek by poďakoval, povedal vďaka ti Allah, ale ty nie. A za čo mám ďakovať? Počúvaj, Oskan, tento mesiac treba zaplatiť úver. Ja už v tom byte nebývam, sestra. Čo? Akože nebývaš? A nepovedal si mi náhodou, že polovicu úveru budeš platiť? Ty nepovedal si mi to, čo? Nekrič! Keby som tam býval, zaplatil by som, ale teraz už platiť nebudem. Oskan, počúvaj, Ty ma Oskan. počúvaj! To sú posledné peniaze, ktoré si dostala, jasné? Utrácaj, koľko chceš. Pozri, tam to máš čokoládovňu, tam je kebab. Užívaj si ich rozumne, dobre? Maj sa, čus! Oskan! Oskan! Týmto sa to ešte neskončilo, počuješ ma? Veď ja viem, čo ti urobím. Ja to veľmi dobre viem. Ako ma len poštípal hlupak jeden.